Slovenský skauting dnes združuje 8 000 chlapcov, dievčat a dospelých dobrovoľníkov. Je to najväčšia výchovná organizácia pre detí a mladých ľudí na Slovensku. V dňoch 14. a 16. septembra sa na Kačine uskutočnilo stretnutie Bratislavské skautské dni, ktorých hlavným organizátorom bol skautský zbor z Dúbravky. Podujatia sa zúčastnilo viac ako 350 detí z Bratislavy a jej okolia. Hlavný zámer je, deti zo širšieho okolia sa stretnú a pripravia si tu navzájom aktivity, športové, zábavné, hry, rôzne turnaje, uskutoční sa svätá omša. Je to taká spomienka na leto trochu, keď deti plné zážitkov po lete z letných táborov skautských počas týchto skautských dní tu si ešte pripomenú tú atmosféru letného tábora, tú atmosféru pobytu v prírode. Predovšetkým dôležité je to, že tí účastníci si program pripravujú navzájom, že nie je nejaký tím organizátorov, ktorí niekoho zabávajú, ale každý ten zbor, každá tá skupina ľudí, ktorí sem prídu, sa snažia pripraviť nejakú aktivitu. Takže je ringo turnaj, frisbee turnaj sa organizuje, je tam lanovka v lese, lezecká, organizuje sa hra, etapová hra pre najmenšie deti. Je bojová hra v štýle rytierských turnajov. Potom je hra pre starších skautov, taká akčnejšia, malovanie na tvár a rôzne ďalšie aktivity. Stretávame sa tu hlavne kvôli tomu, že tu chceme byť spolu, chceme spoznať nových ľudí, nových skautov. Tak stretneme sa tu s priateľmi a zahráme si rôzne hry a môžeme sa zúčastniť rôznych workshopov tvorivých dielní. Prišlo sa tu štvrtok, rozbali stany, pomohli sme tvorbou angárov a ráno bol nástup všetkých skautov, ktorí sa tu zúčastnili. Včera večer tu bolo celkom paráda pri tom ohni, tu proste oheň, tak sme tu všetci sedeli okolo ohňa. Potom čo ja neviem, ešte celkom dobrá bola teraz tá skautská hra. To je celkom tak zaujímavé. Vlajka znázorňuje heslo Vlčat, buď stále lepším. Vlčatá a včielky sú naše najmladšie deti. V oddieli Vlčat a včielok, ktorý je zaregistrovaný pod 11. skautským zborom z Dúbravky. A okrem toho v 11. skautskom zbore sú aj ostatné oddiely skautov a skautiek a väčších, od 15 rokov sa volajú rovery. Takže toto je vlajka vlastne tých najmladších našich, o ktorých sa s láskou staráme, pretože to je vlastne naša budúcnosť. Nikolka Zajíčková. Nikolka moja, a tebe sa čo tu tak najviac páči? Ktorá z tých všetkých aktivít, čo ste tu mali, ktorá sa ti tak najviac prirastla k srdcu? No, mi sa páčia všetky, aj tá hradová ľadová sa mi veľmi páčila, aj hangáry a všetko to je také dobré. Lebo som mal veľa času a nudil som sa doma, tak som sem prišiel. Čo ti dal tak skauting? Čo ťa naučil? Zakladať oheň na 1-2 zápalky a všeličo iné. Volám sa ako Sabo a páči sa mi tu a tá hra, tá doba ľadová, to bolo dobré. A čo bolo na tom také dobré? Všetko, a aj keď sme hádzali tým vajíčkom, sme si hádzali vajíčko, aj keď sme hrali, že sme museli zobrať to bábätko pred tigrom a tak. Páčilo sa mi to. Skauting vznikol pred 100 rokmi v Anglicku. Založil ho Lord Baden-Powell, ktorý svoj prvý oddiel viedol ku vzťahu k prírode a k dobrým medziľudským vzťahom. Skauting sa postupne rozšíril do celého sveta. Do našich končín sa dostal počas prvej Československej republiky a zaznamenal veľký rozmach, ktorý prerušil až komunistický režim. Skautské hnutie bolo opäť obnovené až po roku 1989. Skauting je životný štýl, skauting je alternatíva konzumnému spôsobu života. Skauting poskytuje
vzťah k prírode, poskytuje možnosť rozvíjať vzťahy, pre deti poskytuje možnosť budovať si priateľstvá, získavať zážitky a zažiť detstvo a mladosť neopakovateľné, ktoré teda nemá inde tak toľko možností. Hej. Skauting je apolitický, je ekumenický, to znamená, nie je vyhranený jedným smerom cirkevným a vlastne tak poskytuje priestor pre deti širokých vrstiev, aby mohli teda tráviť svoj voľný čas zmysluplnejšie. Ja som sa k tomu skautingu dostala ako mama, takže pre mňa skauting, to slovo znamenalo zatiaľ veľké nadšenie robiť niečo pre ostatných. Ale myslím si, že pre deti skauting je niečo úplne iné. Pre deti je to životný štýl, keď sa naučia, ako sa majú starať same o seba, ako majú byť kamarátmi medzi sebou. Tak vlastne pre nich je skauting vlastne toto slovo. No, získajú predovšetkým nových kamarátov takých, na ktorých sa môžu spoľahnúť, hej. No a samozrejme je to také zžitie s tou prírodou, hej, čo už mnoho detí nepozná, nechodia s rodičmi do prírody, nechodia do lesa, nevedia, čo sú to turistické značky, nepoznajú stromy, kvetiny, chrobáky. Takže ja si myslím, že veľa im to dá. Dáva deťom, hlavne myslím, také tie, naučiť sa vzťahy medzi sebou, aby boli dobrí, aby sa medzi sebou kamošili. To je pre nich, to je dôležité, nie nejaké poučky a nejaké iné veci, ktoré sa píšu v stanovách slovenského skautingu, ale myslím si, že taký ten vzťah medzi sebou, byť aj sám na seba dobrý, byť s kamarátmi dobrý, byť k lesu dobrý, byť k prírode dobrý, k ostatným ľuďom. Na skautingu tam je to, že máte strašne veľa priateľov a je to taký iný pohľad proste na svet a to je príroda a to sa nezažije v meste a tak. Tak spoznala som veľa dobrých ľudí a na skautské tábory na to sa nedá zabudnúť. Tak na skaut chodím už 9 rokov a vlastne on mi dal, čo ja viem, tých 9 rokov kamarátov a všelijaké zážitky a tak, a tábory a tak. Plnenie voľného času v prírode a na iných zaujímavých miestach. Venujem sa mu teraz, začínam 9. rok a najviac, čo mi dal, je pravda, že priateľov, áno, a neviem, taký vzťah v prírode, lebo neviem, proste, asi by som to normálne nezažila, že stáva tábor alebo tak. Sa volám Romanko, mám 7 rokov a som z Vlčat, z Dubravky. Ja si najviac prajem, aby sme hrali futbal, aby my Vlčata, aby sme vyhrali.